No, poď, poď. Z tohto tenkého ľadu. V tomto veku už sex, vieš, to sú veci. Iba ja seba obraniem. Počúvaj, vieš čo? V tomto veku naozaj klby bolia, potím sa, akože, a to si ešte on dole dávam ponožky. Zadýcham. Ja to tiež tak mám. Ja sa medzi jedným a druhým strašne spotím. A naozaj veľmi. Pretože je leto. Medzi tým je leto, medzi tým je leto. Tak máte príjemný čas? Áno. Jedna plus jedna. To je sex. Čo stále o sexe, Karol? Vy si úplne... Ale vy ste maniak. Freud by vás mal načítaného za 20 sekúnd. Toto je dar, kedy Karol nepovie ani slovo, odíde ako úchyl. Fantastické. Karol, tak bolo to veľmi príjemné, ďakujeme. Tú stovku si za ten pocit nechajte. Chodte si ďalej užívať. Ja.